Hoci som neplánoval pridať nové video tak skoro, táto aktualitka za to určite stojí. Nedávno som totiž dostal od kolegu tip na retroakciu v Maďarsku, ktorej miesto konania bolo prakticky na slovenskej hranici. Maďarské železnice na prelome mája a júna zaradili na pravidelné vlaky premávajúce medzi Miškovcom a Ózdom retro súpravy, ktoré boli ťahané Sergejmi. Ak by sa medzi divákmi náhodou našiel niekto, kto netuší, o čom hovorím, ide o motorové rušne, ktoré boli vyrábané medzi rokmi 1964 až 2001 vo Vorošilovgrade, dnešnom Luhansku na území dnešnej Ukrajiny a s ktorými sa dodnes môžeme stretnúť v pravidelnej prevádzke na území Maďarska. Tie, ktoré boli za socializmu distribuované do Československa, boli v oboch našich krajinách vyradené do konca 90. rokov, respektíve krátko po začiatku tohto storočia. Kvôli svojmu pôvodu dostali u nás aj v Maďarsku prezývku Sergej. Čo sa týka tohto retro podujatia, z časových dôvodov sme sa autom presunuli do stanice Banriev, ktorá sa nachádza na hranici so Slovenskom a v ktorej majú vlaky premávajúce medzi Miškovcom a Ózdom úvrať. S kamarátom z Česka, ktorý u mňa trávil víkend, sme na stanicu v Banrieve dorazili asi pol hodinu pred pravidelným odchodom osobáku do Ózdu. Na prvej koľaji už bol jeden Sergej v retronátere odstavený a na nástupišti veselo debatovali fotografi z Poľska. Po krátkej dobe sa na Miškoveckom zhlaví stanice objavila súprava osobáku do Ózdu. Sergej, ktorý ju priviezol, v Banrieve odstupoval od súpravy a štafetu prebral spomínaný Sergej v retronátere. Súprava bola radená z dvoch osobných vozňov radu BHV a riadiaceho vozňa radu BDDF v olivovo-zelenom nátere zo 70. rokov. Historicky ladený bol aj interiér vozňov. Rozbeh Sergeja sprevádzalo tak mohutné dymenie, že by to v každom fanúšikovi istej Gréty zo Švédska vyvolalo nutkanie položiť otázku How dare you? Následne sme sa mohli spokojne uvelebiť na svojich miestach a kochať sa krajinou. Po príchode do Ózdu sme okamžite preskočili do druhého osobáku, ktorý bol radený z rýchlikovej súpravy z troch vozňov radu BD a jedného vozňa radu AD. Opatrené boli tmavomodrým náterom s troma bielými tenkými pruhmi. Interiér bol taktiež pekne spravený. Hoci ide o retro súpravu tvorenú zo starých vozňov, dvere už bolo nutné ovládať gombíkom, aj keď išlo o klasické lámavé dvere vybavené kľúčkou. Týmto vlakom sme sa odviezli až do stanice Kazinec. Cestou tam nám však rušeň na malú chvíľu vykapal, čo nám pridalo bonusový čas jazdy zadarmo a tak sme mali v Kazinci z plánovanej polhodiny na obrad iba necelých 15 minút. To však spôsobilo pravdepodobne neplánované križovanie dvoch retro súprav v tejto stanici. Naspäť sme sa odviezli práve tou oprotiidúcou. Tá už bola radená z vozňov, ktoré sú miestami prakticky dodnes bežným koloritom maďarských tratí. Prevádzkujúci dopravca ich však nazýva pravým menom retro. Po príchode do Banrievu sme sa pobrali domov. Ak by ste si mysleli, že v tomto bode video končí, mýlite sa. Keďže som nebol jediný, koho pozornosť prilákalo zaradenie takýchto súprav na osobáky, počas cestovania sme sa mohli v okolí trate stretnúť s rôznymi skupinkami ľudí, vybavených rôznou fotografickou technikou. Títo však na rozdiel odo mňa so svojou zaľubou trošku preháňajú. Veď uvidíte sami. Prajem príjemnú zábavu a nezabudnite. Meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.